V úrade starostu je necelý rok a pol, no výsledky jeho práce, ale aj celého tímu, ktorý pod jeho vedením pracuje, sú evidentné už pri prvom kontakte návštevníka obce Dvory nad Žitavou. Do komunálnych volieb išiel v roku 2014 s víziou, ktorej sa drží aj dnes a ktorej podriadil aj svoj profesionálny život. Je ambiciózny, cieľavedomý a pri svojej práci systematický. Jeho tím pracovníkov obecného úradu, ale aj poslanci obecného zastupiteľstva sú zapálení pre spoločný cieľ, ktorým je napredovanie a rozvoj obce Dvory nad Žitavou. Starosta obce Dvory nad Žitavou Branislav Becík, s ktorým sme sa rozprávali o prebiehajúcich prácach, aktivitách, projektoch, ale aj o plánoch do blízkej budúcnosti. Máme za sebou zimné obdobie, no v obci Dvory nad Žitavou prebiehali rekonštrukčné práce aj počas chladnejších mesiacov a príchod jary prácu a aktivitu nielen v centre obce znásobil a aj tu vidieť, že obec nezaháľala v oblasti investícií. V decembri bol dokončený projekt výmeny verejného osvetlenia za moderné a úsporné LED osvetlenie, ktoré bolo dodané počas mesiaca január. Zhruba vieme, že máme vymenené osvetlenie v našej obci na úrovni cca 70%. Zvyšných 30% by sme mali dokončiť v priebehu letných mesiacov. Počas uplynulých dní sa začalo vo všetkých častiach obce aj s výmenou obecného rozhlasu, ktorá by mala byť ukončená do konca mája 2016. Nahradíme súčasný, ktorý je naozaj v dezolátnom stave, už novým rozhlasom, ktorý je bezdrôtový rozhlas. Tento rozhlas je napojený na verejné osvetlenie, čiže baterky v ňom sa počas nočného osvetlenia nabíjajú a zhruba nejakých 6 hodín majú výdrž tieto baterky. Takže budeme mať nový rozhlas, ktorý bude plne funkčný a tak ako v centre obci bude počutý aj na konci obce. Ministerstvo financií Slovenskej republiky schválilo obci Dvory nad Žitavou nenávratný finančný príspevok na dobudovanie kanalizácie vo všetkých častiach obce a intenzifikáciu čističky odpadových vôd. Ďalej sme, a to sa chcem aj pochváliť občanom obce, že sme boli úspešní v projekte kanalizácia. Tento projekt sme riešili od septembra minulého roku. Išlo to do Vestníka európskeho, čiže tá práca na kanalizácii alebo od kanalizácii zvyšku obce bola naozaj veľká a trvala dlhé mesiace. V súčasnosti som veľmi rád, že sme v štádiu takom, že asi niekedy v letných mesiacoch budeme rozkopávať zvyšnú časť obce, čo nebude veľmi príjemné, ale musíme to spraviť. A súčasťou tejto kanalizácie sú už aj odbočky, čiže nebude to líniová stavba, ale práve naopak budú rozvetvené do každej domácnosti odbočky, čiže kto bude mať záujem, sa už len napojí, lebo jeho odbočka bude niekde na úrovni jeho plotu. Možno si niektorí občania všimli, že sme v našom kultúrnom parku, ja ho volám Dvorský kultúrny park alebo DKP, že sme tam okrem multifunkčného ihriska už aj postavili fit park a workout. Dokončujeme plážové ihrisko a toto je jedno z tých lákadiel, ktoré by malo naše deti vyťahnuť von a aby začali športovať, aby v podstate chytili ten drift, aby sa dostávali von. Ďalej, súčasťou tohto športu, alebo respektíve týchto mojich športových aktivít, je aj to, že sme boli úspešní v telocvični. Bolo to dosť aj medializované. Sa mi zdá, že televízia Markíza dávala o nás takúto reportáž. Bola to výzva vypísaná ministerstvom školstva na úrovni zhruba 200 000 eur. Práve ale na tejto pracovnej porade s poslancami sme sa dohodli, že tento projekt je aktívny, zhruba je aktívny asi 3 roky od podpisu zmluvy, ale tento rok do tohto projektu ešte nejdeme, keďže na kofinancovanie iných projektov máme trošku menej financií, aby sme sa nejakým spôsobom nezahrábali, takže riešime to trošku tak s triezvou hlavou, takže pravdepodobne telocvičňu v našich základných školách budeme riešiť asi budúci rok. Jednou z vízií súčasného starostu je aj vybudovanie akvaparku v obci Dvory nad Žitavou a dnes sa zdá, že sa tento sen začne počas nasledujúcich týždňov naplňať.
Zámerom vedenia obce je založiť vlastnú spoločnosť, ktorá bude vlastniť majoritnú časť a ostatnú rozdeliť do súkromného sektora. Ja pripravujem celý ten projekt na úplne inej úrovni, ako to robia okolité termálne kúpaliská. Toto by malo byť úplne v inom leveli, vo veľa vyššom leveli a ja potrebujem byť trošku iný ako okolité obce, aby som vedel pritiahnuť turistov, aby sme boli zaujímavejší ako iné termálne kúpaliská. Takže pevne verím, že rok 2017 by mal byť prelomový, čo sa týka využitia termálneho vrtu v našej obci. Po krátkej vizualizácii nového akvaparku sme sa v našom rozhovore vrátili opäť do centra obce, v ktorom nastal za posledné týždne poriadny ruch. Začalo sa s vypilovaním niektorých už nezdravých stromov, budovaním závlahového systému a dosádzaním zelených plôch pri kruhovom objazde a pred budovou obecného úradu. Vzniká nové parkovisko na Tyršovej ulici, ale aj pri futbalovom štadióne. Pokračovať budú aj práce na dobudovaní chodníkov, najprv na hlavných ťahoch, na Mostnej ulici a na Veľkej Komárňanskej a neskôr aj v ostatných častiach obce. Prvá písomná zmienka o obci Dvory nad Žitavou je z roku 1075 a možno málo jej obyvateľov vie, že dňa 2. októbra 1429 povýšil Dvory na mesto s názvom Trhové mestečko, Veľké Dvory, kráľ Uhorska a rímsky cisár Žigmund Luxemburský. V roku 1462 v Komárňanskej hradnej župe vznikol dvorský okres, ktorého sídlom boli Dvory nad Žitavou. V roku 1441 dostali dvory od kráľa hrdelné právo. Do dvorského okresu, ktorý siahal až po rieky Váh a Dunaj, patrilo 23 obcí a 11 majerov. Ja som si nechal vypracovať jeden elaborát. Pracovali na tom ľudia z krajinného inžinierstva zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity pod vedením pána profesora Šarafína a pod vedením takisto aj pedagóga, inžiniera Gába Kucmana, ktorí sa v podstate zahľadili do našej obci úplne inými očami. Ktorí prišli, ktorí si naštudovali históriu našej obce a tento pán profesor Šarafín to niekde vyčítal, respektíve to riešil, takže vždy táto obec bola nejakým centrom niečoho. Vždy to, až dokonca, že sme boli niekedy aj mestečkom. Nazvali to vidieckým mestečkom. Takže začali na tom pracovať a nie je to len centrum obce, na čom oni pracovali. Oni pracovali aj napríklad na parkoch. Ja by som na to chcel vyťahnuť jeden projekt cez náš mikroregión Dvory a okolie, ktorý bude vypísaný cez ministerstvo pôdohospodárstva. A práve cez tento projekt by som chcel riešiť centrum našej obce, respektíve to, čo nám kreslili. A to by mala byť taká druhá etapa toho celého, aby som tiež vyťahol mladých ľudí von. Mala by to byť pešia zóna od obecného úradu až po polikliniku a potom celá tá časť ulica Saba pozdĺž polikliniky vedľa základných škôl až v podstate dole k tomu nášmu pódiu. Celé by to malo byť nejakým spôsobom riešené jednosmerkou, dokonca nejaká pešia zóna. Celá táto zóna by mala byť pod free Wi-Fi, čiže aby tí ľudia si sadli na tú lavicu alebo na tie lavičky a riešili si tam alebo šerovali si nejaké veci cez svoje mobilné aplikácie. Takže toto je tiež taká vízia, kam sa uberať, kam smerovať to naše centrum, respektíve, aby sme mali aspoň aké také centrum. Vedenie obce promptne reaguje a sleduje všetky výzvy, ktoré sú vypísané a aktívne sa zapája do všetkých projektov. Starosta obce sa snaží finančné prostriedky čerpať z projektov, odbremeniť tým rozpočet obce a na jednotlivých projektoch byť účastný kofinančne 5%. Úspech v jednotlivých projektoch vidí Branislav Becík v dostatočnej pripravenosti. Ja mám rozpracovaných veľa projektov, ale len zhruba na úrovni 90%. Všetky projekty, ktoré my riešime, sú pripravené a keď už je výzva, už len nabehne celý obecný úrad, pracuje sa na tom a ja musím mať pripravený projekt v priebehu 2 týždňov. Preto sme úspešní vo veľa projektoch.
lebo si to vieme predpripraviť. Máme informácie, že toto pôjde, pripravte sa na to, pripravíme si to zhruba na 90% a potom už tých 10% doklepneme v tom rozhodujúcom štádiu a sme potom úspešní. A takisto to je aj s obecným úradom. Vyšla výzva na zateplovanie budov. Nemali sme v konečnom dôsledku ešte presne povedané, o aké budovy ide, ale máme rozpracované tieto budovy a jednou z tých rozpracovaných budov bol aj práve obecný úrad. Súčasťou rekonštrukcie obecného úradu nebude len zateplenie, mala by tam byť výmena okien napríklad na sobášnej miestnosti, lebo tam je neskutočný chlad. Celá strecha by sa mala zrekonštruovať, lebo nám už zateká do obecného úradu. Takisto by mala byť aj výmena kúrenia a iných vecí, no a v konečnom dôsledku ten plášť. Obec Dvory nad Žitavou potrebuje pri tak veľkom počte obyvateľov aj spoločný zberný dvor, na ktorý má vedenie obce stavebné povolenie už vo vlastných rukách. Máme informácie, že obce na to vôbec nie sú pripravené a my sme naozaj pripravení až v takom štádiu, že máme dokonca stavebné povolenia na tieto veci. Súčasťou tohto projektu by mala byť komunálna technika, mala by tam byť jedna hala. A všetko by sme toto chceli riešiť na jednom mieste. Aby to nebolo také, že teraz tam sa nosia konáre, na druhé miesto sa nosí stavebný odpad a tak ďalej. Všetko riešiť na jednom mieste, to je pre mňa taká priorita, aby v tom nebol nejaký ten chaos, aký tu bol doteraz. V roku 2015 mala obec Dvory nad Žitavou sľúbený finančný príspevok v hodnote 100 000 eur na nadstavbu miestnej materskej školy, ktorá je pri momentálnom stave detí kapacitne nedostačujúca. Vedenie obce sa však rozhodlo okrem nadstavby pre väčšiu a rozsiahlejšiu investíciu do tejto budovy. Mali by výjsť oveľa zaujímavejšie výzvy, čo sa týka rekonštrukcie materských škôl, kde by súčasťou bolo už aj zateplenie. Takže momentálne som na vážkach, či ísť len solo s jedným projektom a s jednou nadstavbou, alebo či ísť už naozaj s oveľa väčším projektom a urobiť jednak nadstavbu, ale aj súčasťou tohto celého projektu by bolo aj zateplenie. Keď som si to celé prepočítal a zrátal, tak rekonštrukcia, respektíve zateplenie toho celého objektu s nadstavbou a s nejakými vnútornými rekonštrukčnými prácami by bolo na úrovni nejakých 700 až 800 tisíc eur. Niekto povie, že to je veľa, ale stále hovorím, že my nečerpáme prostriedky z obecnej kasy. My sa len zúčastňujeme na kofinancovaní tých 5%. A toto je pre mňa priorita, ktorú ja chcem využiť, lebo dokedy ešte budú takéto výzvy? Do roku 2018, do roku 2020, možno max. A potom čo ďalej? Preto, keď aj poslanci niektorí sa ma pýtajú, respektíve ma sa snažia trošku tak brzdiť, že už stačilo tých projektov, nestačilo. Práve, že nestačilo. Ja potrebujem všetky projekty využiť a mať ich aspoň podpísané. Nemusíme ich riešiť teraz. Budeme ich riešiť N+3, ja to volám N+3, podpis plus ďalšie 3 roky. A máme na to čas a potom sa vieme rozhodnúť. Vždy je pre mňa a pre túto obec lacnejšie kofinancovať projekty 5%, ako ísť a vyplácať a platiť ich z vlastných zdrojov a z vlastných úverov. Na to my nemáme. Na kofinancovanie všetkých projektov máme a preto je pre mňa priorita využiť ich maximálne, pokiaľ ešte sú a potom ich neskoršom štádiu riešiť. Štvrtý Nový svet je ulica, na ktorú čaká pravdepodobne veľa mladých obyvateľov obce Dvory nad Žitavou, ktorých snom je postaviť si malý domček vo svojej rodnej obci. V súčasnosti sme už v poslednom štádiu, čakáme na vyjadrenie od cirkvi a my máme v podstate všetko schválené. Taká perlička na záver je, že sme sa v Nitre dohodli na stavebnom úrade, že keď sa zastáva zhruba štvrtý Nový svet na úroveň 80%, tak sa uvoľní aj ďalšia ulica. Momentálne to nazvem 5. Nový svet, čiže budú pripravené 2 ulice na výstavbu nových rodinných domov, čo bude činiť zhruba nejakých 130 stavebných pozemkov na úrovni 6 árov. Kto bude chcieť mať väčšie pozemky, tak si dokúpi dvojpozemok, ale v blízkych týždňoch, už to nazvem týždne, by sme mali dostať konečné stanovisko od cirkvi a na základe toho finálneho papiera my
my otvárame ulicu. Rozsiahle futbalové ihrisko s umelým trávnikom, z ktorého výstavbou by sa malo začať v lete tohto roku, v areáli súčasného futbalového ihriska a ktoré bude slúžiť aj okolitým futbalovým klubom, rieši finančný zdroj UEFA a Slovenského futbalového zväzu. Na to sme dostali prostriedky z UEFI, 100 000 eur, a celý tento projekt bude na úrovni cez 200 000 eur. Na to ja vôbec nechcem zaťažovať obec, práve naopak mám prisľúbené zo súkromného sektora, že tú zvyšnú časť celého tohto projektu bude platiť súkromný sektor. Takže súkromný sektor plus futbalový zväz cez UEFA alebo respektíve cez tento projekt. Pozornému divákovi zrejme neušlo množstvo aktivít, naplnených realizovaných projektov a zrealizovateľných plánov obci Dvory nad Žitavou, ktoré sú výsledkom práce nielen jedného človeka, ale celého tímu. Tímu pracovníkov obecného úradu, poslancov obecného zastupiteľstva, pre ľudí, pre občanov tejto malebnej a peknej dediny, ktorá si tento rozmach zaslúži. My sme to zrátali a mňa teší, že zhruba za ten rok a pol, ja hovorím, že skoro 2 roky, sa môžeme pochváliť tým, že máme projekty úspešné zhruba na úrovni 9 miliónov eur. Je to závratné číslo, ale robíme na tom, pracujeme na tom, nie je to len práca jedného človeka, je to tímová práca, je to zásluha zamestnancov obecného úradu a takisto poslancov obecného zastupiteľstva, ktorí podporujú, ktorí sú nastavení na túto myšlienku, že obec sa musí posunúť ďalej a posúvame ju ďalej. Niekedy to nejde hneď a hlavne je to niekedy ťažšie pokračovať v niečom, čo niekedy ani nešlo alebo nebolo, alebo respektíve nie je na čom stavať, ale snažíme sa a musia ľudia niekedy trošku pochopiť, že naozaj niektoré veci nejdu tak ľahko, ale robíme na tom, snažíme sa, ideme a mojou prioritou je, aby sme tu niečo za tie 4 roky, čo sme tu na tomto úrade, za sebou niečo nechali, a takisto to vedia aj poslanci nášho obecného zastupiteľstva, že mojou prioritou je to, aby po nás niečo zostalo.